Po týždni sa opäť stretneme so superom FK Senica. Aký to bude zápas? Aký očakávame zápas? Tak očakávame zápas, bude to isto niečo podobné, ako to bolo v Poprade. Nemyslím si, že by oni nejak menili herný prejav, alebo že by sa snažili hrať trocha inak. Určite budú sa snažiť pravdepodobne brániť od polovice a bude to znova zápas o nás. My si musíme dať pozor, aby sme mali lepší štart do zápasu, lepší štart do druhého polčasu. V tom zápase sme práve tieto štarty nemali dobre. Tak podľa mňa to bude úplne odlišný zápas, ako bol ten pohárový, a pokiaľ budeme efektívnejší, ako sme boli v piatok proti ním, tak budeme určite úspešní. Momentálne sa nachádzame na víťaznej vlne. Čo bude dôležité, aby sme ju predložili? Tak dôležité bude hlavne streliť góly, aby sme my išli do vedenia, aby sme boli efektívni a aby sme strelili góly, a v tom prípade sa ja nebojím o výsledok. Tak budeme musieť byť znova koncentrovaní tímovi a budeme musieť byť efektívni 16, pretože posledné zápasy sme si vypracovali obrovské množstvo príležitostí a nie sme tak efektívni. Myslím si, že to je dôležité, bude hlavne efektivita 16 a budeme musieť byť ostražití pri defenzívnych štandardných situáciách a snažiť sa vyťažiť z ofenzívnych niečo a dávať si pozor na ich kľúčových hráčov.